Láska je žalúzia. Už teraz všetko sme vyprodukovali. Skončilo v jeho bruchu. Poľky sa vraj ešte stále chcú dostať do divadla. No a pritom celý svet je divadlo. Čo Filip nezahral, to zatancoval. Čo nezatancoval, to občítal. Tichšie, prosím. Ahojte. Ahojte. Počúvate ďalšiu epizódu podcastu Divadlo na vlnách. Okrem rozhovorov s našimi kolegyňami a kolegami, tak chceme vám sprostredkovať aj čerstvé informácie a novinky z prostredia divadla, umenia, kultúry, a to nie len to, čo sa deje u nás v divadle alebo na Slovensku, ale aj v zahraničí. Rovno aj dodám, že je to krátky a pravidelný formát, dúfam, pretože naozaj v tej kultúre a v umení sa každý mesiac z toho deje neúrekom, a to nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, a hlavne deje sa množstvo inšpiratívnych vecí, ktoré vám chceme takto sprostredkovať. Druhým dychom dodám, že ak aj vy ste niečo zažili, počuli, čítali alebo viete o niečom zaujímavom, pokojne nám posielajte tipy, my to potom radi budeme reflektovať v našom podcaste. Tak čo, ideme na to? Ideme, ale nebojte sa, nebudeme rozoberať len politickú situáciu. Určite nebudeme nie. mať takúto ťažobu stále. Poďme na to. Jakub, čo je prvá vec, ktorú chceš spomenúť? No, február, aj keď je to najkratší mesiac v roku, tak prináša fakt veľa zaujímavého, a ten nový kalendárny rok začal aj vo svete celkom z hurta. Ja som priniesol také 3 čerstvé spoločensko-kultúrne novinky z Českej republiky. Tou prvou je, že sme mali stretnutie divadelných dramaturgov v Prahe, čo znie ako dosť tak sektársky, že ako keby sa dramaturgovia stretávali niekde v kopke a riešili nejaké podvratné zvláštnosti. Vôbec nie. V podstate ide o to, že v Česku pred pár rokmi vznikla akási asociácia alebo taká neformálna skupina divadelných dramaturgov, kde vlastne som aj ja členom, ako takým ako neformálnym členom. Tam sa neplatia žiadne členské poplatky, nič. Vlastne tá asociácia ešte iba teraz naberá nejaký oficiálnejší štatút, ale ide o nejaké stretávanie sa divadelných dramaturgov z rôznych divadiel, primárne teda českých, ale tento rok sme tam boli aj nejakí Slováci, aj kolegyňa Maťa Mašlárová. Bolo to celé organizované v rámci festivalu Malá inventúra v Prahe, pričom tieto stretávania sa dramaturgov sú pravidelne organizované aj na festivale v Kutnej Hore a na divadelním svete Brno, čo býva ako takou najväčšou vlastne slávnosťou festivalov v Česku. A to stretnutie bolo pre mňa veľmi inšpiratívne, pretože jednak je to skvelý pocit byť v kolektíve ľudí, s ktorými si rozumiete. Je to vlastne nejaký druh networkingu. Zároveň tam vnímaš, ako niekedy riešite podobné témy, len možno, že ste v inej pôsobnosti, v inom kontexte, v inom meste, ale vlastne prechádzate podobnými problémami alebo výzvami. Viete sa navzájom podporovať alebo aj inšpirovať. A bolo to stretnutie, ktoré bolo veľmi priateľské, napriek tomu, že sme tam samozrejme riešili aj to, čo sa deje aktuálne na Slovensku, alebo to, čo sa do nejakej miery deje aj v Česku politicky, ale bolo to vlastne veľmi prajné stretnutie a myslím si, že je skvelé a také inšpiratívne, že vôbec takéto stretnutia sa dejú, že tí dramaturgovia sa naozaj môžu takto stretávať a zdieľať to. A čo bola tá nosná téma stretnutia? Bolo ich tam viacero. Jedna taká téma, ktorá si myslím, že môže zaujímať aj slovenských poslucháčov, alebo teda hlavne ľudí, ktorí sa hýbu v kultúre, je nejaký právny servis alebo nejaká otázka právnej pomoci v prípade, ak divadlo čelí možno nejakej žalobe, šikane alebo nejakej forme zastrašovania alebo nátlaku, pretože občas sa deje, a bohužiaľ čím ďalej tým viac, že divadlá niekedy chcú vytvoriť inscenáciu alebo nejaký projekt, ktorý možno ani nemá tú ambíciu šokovať, provokovať alebo byť kontroverzný. Ale skrátka tá spätná väzba vie byť niekedy záľudná a niekedy to divadlo nemá tie nástroje a know-how, ako takým situáciám čeliť. A bolo to vlastne veľmi konkrétna tá debata s dramaturgmi, že majú niektoré divadla naozaj svojich právnikov, niektorí majú dokonca ľudí, ktorí poznajú aj autorský zákon a prostredie, ktoré im vlastne vie dopomôcť v takýchto situáciách. Takže to je niečo, čo si myslím, že ešte bude pokračovať, čo je naozaj veľmi živé a môže nám to všetkým vlastne dosť uľahčiť prácu. Paráda. Čo máš ty? Vieš čo, ja som si pripravila takú prvú dôležitú informáciu, že sme hosťovali s inscenáciou Filip v Slovenskom národnom divadle a dopadlo to veľmi, veľmi fajn. Možno ste tam aj boli, dajte nám vedieť, aké ste mali z toho vy pocity. A bolo to vypredané, všetci boli nadšení, tak ja mám túto novinku.
že sme mali krásne hostovanie za sebou. Áno, to aj mňa príjemne prekvapilo, bol som naozaj rád, že sa nám podarilo vypredať viac ako 600-miestnu sálu činohry Slovenského národného divadla s predstavením, ktoré vzniklo v regionálnom divadle, ktoré, áno, je to námet je ako celoslovenský, alebo môže byť zaujímavý pre kohokoľvek, keďže ak ste ešte nevideli predstavenie Filip, tak určite choďte. Určite na to príďte, lebo je to inscenácia venovaná Jarovi Filipovi, osobnosti svetového významu, by som povedal, hudobníkovi, dramaturgovi, hercovi, ktorý je spätý aj s našim divadlom, ale ktorého piesne napríklad určite poznáte aj vy. A tiež ma to milo prekvapilo, že ten záujem o toto predstavenie v SND bol a že naozaj tie ohlasy boli vysoko prajné. A iba na porovnanie naša sála má 260 miest, čiže toto je naozaj násobne viac a veľmi sa z toho tešíme. Poď ďalej, čo máš ďalšie ty? Tak druhý tip alebo druhá novinka je opäť z Česka. Deje sa tam taká vec, že sa Inštitút umení, Divadelný ústav a Národní informační a poradenské středisko pro kultúru idú zlučovať do jednej takej kolektívnej inštitúcie, ktorá sa má volať Národní kultúrny inštitút. Je to niečo, čo viselo vo vzduchu už dlhšie, ale nikto tomu neprikladal nejakú akože váhu, pretože išlo by o veľmi náročný proces, ktorý by bolo ako nutné naozaj dôkladne vymyslieť. Ale odrazu sa to objavilo na stole ako hotová vec a minister kultúry to iba tak ako vlastne pustil do éteru s tým, že k tomu zlučovaniu by sa mal vlastne uskutočniť už 30. júna tohto roku. Fíha. A všetci sú z toho tak trošku v strese, že vlastne o čo pôjde, ako to bude vyzerať a prečo sa to vlastne deje práve teraz. Ja iba dodám, že ide o dve veľmi dôležité kultúrne inštitúcie. Divadelný ústav okrem množstva vecí archivuje, sprostredkoval rôzne informácie takým ako hlavným poradenstvom pre všetky divadla v Česku. Zásobuje sa dôležitými informáciami aj navonok, že vlastne pomáha tým divadlám a tvorcom sa uplatniť a reprezentovať aj v zahraničí. A NIPOS, teda tá druhá inštitúcia, vlastne robí niečo podobné. Tá je vlastne orientovaná primárne na neprofesionálnu kultúru, takže ja napríklad tiež mám s ňou skúsenosť, ako keď som spolupracoval s ochotníckymi divadlami, tak vlastne NIPOS poskytuje servis a poradenstvo práve pre amatérov, čo je tiež niečo, čo je vlastne veľmi dôležité. Takže je to taká správa, ktorá viacerých ľudí ako rozrušila a uvidíme, čo sa bude ďalej diať. A teda dúfam, že to bude mať úspešný koniec. A hlavný problém je teda, že neprebehla širšia diskusia. Presne tak, lebo ono to možno má nejaké pádne argumenty, že prečo by to bolo výhodné a efektívne, že vlastne prečo by sa mali takéto dve inštitúcie, ktoré v niečom majú podobnú agendu, v niečom nie, prečo má existovať dve separátne, prečo by nemala vzniknúť jedna celistva veľká, ale zároveň prebehla tá diskusia, takže je to také celé zvláštne. Tak uvidíme, ako to bude prebiehať. Minimálne, čo ma teší, je tá silná odozva tej kultúrnej obce, ktorá naozaj to nevníma ľahostajne, ale ktorých sa to bytostne dotýka. Takže verím, že ten tlak na tú diskusiu bude nakoniec vypočutý a že sa začne o tom vážne diskutovať. Poďme ďalej. Tak ty si spomenula SNDčko a naše hosťovanie. Aké ďalšie úspechy alebo novinky z prostredia nášho divadla napríklad ešte máš? Áno. Ja by som veľmi rada spomenula, že my chystáme druhý ročník festivalu Teen Theatre Fest. V roku 2024 v júni bol prvý ročník a je to bienále, čiže v roku 2026 bude druhý ročník a postupne prechádzame rôzne festivaly, zbierame inšpirácie, nadobúdame nové spolupráce a takto sme už stihli vidieť napríklad festival Ľudke v Slovensku alebo Korčak v Poľsku vo Varšave a vo februári boli kolegyne, teda v januári, ak sa nemýlim, koncom januára ešte boli na tanečnom festivale pre mladých ľudí alebo mladé publikum v Berlíne Purple. A to je ďalšia inšpirácia pre nás, čo by sme mohli my priniesť, aby tá ponuka bola široká a aby sme ukázali rôzne formy umenia, divadla, tanca, performance a všetkých možných žánrov tém v našom ďalšom ročníku festivalu. Ten ďalší ročník si vravela, že je až budúci rok, ale ono to môže znieť, že je na to ešte čas. Nie je. Ale ak niektorí z vás, ktorí počúvate túto epizódu, ste mali alebo máte skúsenosť
skúsenosť s organizovaním takýchto podujatí, tak asi viete, že ten rok alebo rok a pol je naozaj niekedy veľmi málo a ešte keď sa bavíme o medzinárodnom festivale, tak o to menej. Ty už sama, Aťka, na tom festivale, na tom druhom ročníku už priamo ako pracuješ, už máš nejakú agendu, už niečo riešiš? Áno. Ja tak kontinuálne riešim, ja zabezpečujem projektový manažment alebo aj produkciu, čiže som v kontakte s tými inscenáciami, ktoré sme videli alebo dostali sme tipy a zbierame presne, že nejaký záznam alebo nejaké technické parametre a už môžeme uvažovať nad tým, či to vieme vôbec u nás zrealizovať, či na to máme vhodné podmienky a aj to, že koľko to stojí, lebo je to vždy aj otázka financií a zároveň presne aj sledujeme, aké sú možnosti podpory, aké sú možnosti grantov, lebo to sú kroky, ktoré treba dopredu plánovať a potom vyhodnocovať, že do čoho sa zapojiť a je to veľmi veľa práce. Takže na tomto pracujeme, držte nám palce a poďme na ďalšiu časť. Čo máš ty ešte? Tak ja zakončím svoju trilógiu z Česka veľmi čerstvou správou alebo čerstvou novinkou. Opäť je trošku znepokojujúca, alebo dosť znepokojujúca, pretože nám kadečo môže už pripomínať aj z toho, čo sa deje aktuálne na Slovensku. A možno, že ste zachytili, že v Mestskom divadle Kladno sa udiali rôzne politické obštrukcie súvisiace s pripravovanou premiérou inscenácie Mámne. Divadlo Lampión patrí medzi najstaršie české scény, ktoré sa vlastne programovo orientuje na mladšie publikum, na divadlo pre deti a mládež a naozaj patrí aj medzi takú, povedal by som, českú špičku. Naozaj aj dlhodobo patrí medzi takú prvú desiatku, aj čo sa týka návštevnosti, ale aj kvality tých inscenácií. A je to zriaďované divadlo v pôsobnosti mesta Kladno. Ale teraz sa naozaj pred pár dňami stala vec, že chystajú novú premiéru, teda Mámne, a zverejnili také propagačné video, ktoré je vlastne úplne nevinné, v ktorom vlastne herečka pozýva rodičov a detí na túto premiéru, ale primátorovi mesta sa v tomto videu zdalo, že sú tam nejaké nevhodné, vulgárne odkazy alebo niečo, pretože herečka v tom videu vychádza z takej ako zazipsovanej látky a vlastne ako vychádza jej tvár a potom povie do kamery vlastne tú pozvánku a pozýva ako do toho divadla a primátorovi sa zdalo, že tá celá scéna pôsobí, ako keby vychádzala zo ženskej vagíny. Takže on to okamžite stopol a vlastne zrušil aj tú premiéru, pretože to považoval za nevhodné a vulgárne. To je bizarné. Je to bizarné, pretože to video nič také neobsahuje a čo je ešte bizarné, tak vlastne primátor sám ani to predstavenie nevidel, takže ani sa nemohol konfrontovať s tými ako pochybnosťami nad kvalitou toho predstavenia. A výsledok je taký, že je z toho aj celkom ako mediálne halo, čo tiež ma vlastne teší, že naozaj tá česká, hlavne divadelná obec neostala ticho a naozaj takmer všetky divadlá, aspoň ktoré ja registrujem, sa k tomu nejako vyjadrili. Vznikla iniciatíva Svetlo pro Lampión a zrejme aj zo strachu, že sa to Česko začína nejako podobať na Slovensko, tak vlastne sa zdvíhajú všetky varovné prsty. Ja iba ale prečítam oficiálne vyjadrenie primátora mesta Kladno, ktorý vlastne na margo aj toho ako mediálneho potom boomu začal tiež sa nejako obraňovať svoje rozhodnutie. Citujem vlastne z rozhovoru. Soubor Lampionu se prezentuje jako partička sluníčkářů, která podsouvá publiku svůj pohled na svět. Místo klasických pohádek vidím silné tendence experimentovat a po svém vzdělávat děti. Takže například do Popelky chtěli implementovat nové postavy popelářů a mám obavy, že třeba z Prince Bajaji by možná chtěli udělat spitvořené téma o globálním oteplování a třídění odpadu. Ještě dodal, že a až by Bajaja porazil draka, tak by si nechtěl vzít princeznu, že by zápletkou bylo, že je homosexuál. Takže nielen, že tento primátor sa ukázal, že vlastne ako rád zo svojej mocenskej pozície ruší divadelné predstavenia, zároveň asi neverí na klimatickú krízu a možno, že ešte aj homofób, neviem. Každopádne vyvolalo to naozaj ako obrovské znepokojenie. Do hru to má zatiaľ takú, uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať, že teda veľká časť súboru odišla hereckého ako na protest. Demisiu, alebo teda svoju funkciu položil aj umelecký šéf a dramaturgička, ak sa nemýlim. A uvidíme, ako to celé bude ďalej prebiehať. Držme im palce. Držme im palce, divadlo Lampión, sme s vami a myslíme na vás. Áno. A ja iba veľmi rýchlo poviem poslednú novinku a to je, že náš
alebo teda aj váš, obľúbený magazín Divadlo, ktorý sme vydávali od roku 2019, prišiel k svojmu koncu a nahradil ho tento podcast. Veríme, že táto zmena sa vám bude páčiť, aj keď vnímame to tak, že nejakých ľudí to môže aj sklamať, ale veľmi radi vám budeme prinášať práve aktuálnejšie dianie takouto formou, lebo ten magazín nám to úplne nedovoľoval. On začínal ako 4-ročník, potom sa z neho stal polročník a už tie aktuality, ktoré sme tam písali, neboli tak aktuálne v momente, keď magazín vyšiel. Všetky čísla magazínu sú ale dostupné aj na našom webe stále, takže ak si chcete nalistovať niečo staršie, nejaké rozhovory alebo články z minulosti, tak pokojne stále môžete. A ešte dodám, že vlastne áno, my sme sa rozhodli transformovať magazín do tohto podcastu, ale nie len, pretože paralelne s tým chceme vychádzať aj v regionálnej tlači a chceme aj pre tých, ktorí stále milujú papier a milujú čítať rukolapne niečo, tak aj to im chceme vlastne poskytnúť, takže nezúfajte, nebude to iba v tejto audioverzii, ale pripravujem pre vás aj rôzne textové materiály, aby to mohlo nejako dôstojne nahradiť ten magazín. A ďakujeme vám za podporu. Ďakujeme aj všetkým, ktorí ten magazín pravidelne čítali, veľmi si to vážime. Ja takisto veľmi smútim, pretože bolo to krásne periodikum, ale veríme, že si postupom času obľúbite aj tento podcast. Áno. A to je na dnes podľa mňa všetko. Ďakujeme, že ste nás počúvali a nebude to stále tak, že Jakub bude mať tie zlé správy a ja tie dobré. Nebojte sa. Určite nie. Ja verím, že marec, mesiac knihy prinesie nové inšpirácie a že budeme sa môcť rozprávať aj tak pozitívnejšie. Tak. Ďakujeme veľmi pekne a budeme sa počuť opäť o mesiac. Ďakujeme a okrem nás na tomto podcaste ďalej spolupracujú Maťa Mašlárová, Juraj Bombala, Milan Hoďa a Matúš Vyšváder.